O rodinnej hrobke významného budapešťanského rodu Wagnerovcov v podzemí kostola svätej Anny vedeli Kovarčania už dávno. Keď ju však miestny historik pri rekonštrukcii chrámu otvoril, našiel niečo, o čom nik netušil. Hrobka odhalila nečakané tajomstvo. Andrej Wagner bol jedným z lekárov cisára Františka Jozefa II. Kovarský kostol postavil v roku 1879 a z Budapešti donechal doviesť pozostatky 10 svojich príbuzných. Zostáva pre nás zatiaľ takým tajomstvom, že kto tam bol ďalší. V podzemí totiž našli až 13 hrobov. Okrem takých bežných ľudských pozostatkov sa tam našli časti mŕtvol, ktoré podľa všetkého boli zmumifikované. Dole v tejto hrobke sú zvyšky múmií členov rodiny Wagnerovcov. Pre verejnosť však zatiaľ zostávajú skryté. To je veľká škoda, že to je zatvorené. Nejaké reťazky, prstenie, hodinky určite tam boli. Toto zostalo z rodinného bohatstva po vyčíňaní vandalov. Domáci hovoria, že sväté im neboli ani len kostolné lavice. Jedno, čo z tohto ešte je u mňa harmónium. Po skončení rekonštrukcie podzemnú hrobku uzavrú. Do kostola sa však vrátia tradičné sviatočné omše. Pokiaľ by boli finančné prostriedky, tak do 3 do 4 rokov. Monika Jelušová, televízia Markíza.